V sobotu podvečer 27. januára zavítal do Národného domu Štefánikov v Brezovej pod Bradlom babský spolek z Košarísk. Bol to nápad dvoch žien, mňa a Aničky Škaritkovej. Raz sme tak sedeli a povedali sme si, prečo sa nestretávame, mohli by sme sa začať stretávať, dáme dokopy nejaké baby. A 6.4.2013 sme mali prvé stretnutie a odtedy to valíme skoro 17 báb, 10 rokov. Divákom v Brezovej sa divadelnou hrou predstavili poprvýkrát, ale začínali s úplne inými aktivitami. Začali sme s ručnými prácami, skončili sme s divadlom a popri tom pomáhame v obci, čo je treba, na fare, čo je treba. A tak sme ako žienky pre všetkých. Babský spolek, ale vidíme na pódiu aj jedného muža. Ako je to možné? Máme v babskom spolku čestného člena, Kvetka Imriška, lenže ten zo zdravotných dôvodov nemohol s nami vystupovať, ale v prvom divadelnom predstavení Bičianka z doliny účinkoval geniálne. Tak namiesto neho nám nastúpil náš starosta Števko Antol. Je tam v takej pozícii, že teda 17 žien si na ho môže dovoliť, alebo nejako starosta má teda hlavné slovo? Alebo kto má to hlavné slovo? Náš starosta má hlavné slovo, ale však sme ľudia a máme ho všetci. Aj baby. Čomu sa venujete? Akým divadelným hrám? Prvú divadelnú hru sme hrali Bičianku z doliny a druhú sme zvažovali, že čo dáme, ako dáme, je nás veľa, aby všetky boli obsadené. Vybrali sme si hru Škriatok od Ferka Urbánka. Je to dráma, ale my sme si ju prerobili do svojej huby a spravili sme z toho komédiu, lebo my sme žienky veselé, srandovné a tak to má byť. A čo ešte máte v repertoári? Na čo by sa mohli diváci tešiť, keď niekde budete vystupovať? Zatiaľ nemáme nič. Dotiahneme toto naše turné a potom budeme zvažovať ďalšie veci. Na Brezovej sa predstavili divadelnou hrou Škriatok, do ktorej deja zakomponovali aj dianie v Brezovej. A odtedy ty ja toho Richtára Brezovského teda vôbec nemyslím. No počkaj, Cerka, počkaj. Ha, ty hovoríš o Richtárovi Raganovi? Áno. No ale však ten tam už hodnú chvíľu nerichtárči. Ale, a kto je tam teraz? No teraz tam majú nového, mladého a velice šikového, nejakého Cyrana. Že ten Richtár z Brezovej je mladý. Je, veru mladý. No, no, teda. A je aj slobodný? Ha, to teda nie, už druhý raz nie. Mladý, ale chceš, že to okienak. Vytáň jeho, neboj sa dala, by ta svinským krokom dala.